dievčatá z Rybian nám odbehli, trošku pošmyknutie na bečkách, ale cvaknú to stihla, jemne strhla ľavú prúdarku, ale ešte rozdeľovačka skočila na ľavú cečku, ale voda už ide dopredu. Uvidíme, ako sa s tým naľavo prúdarka popasuje, ale veľmi ťažko, veľmi ďaleko sme od terča. Asi uberieme, vyťahneme to a dokončíme. Uberieme asi tomu stroju, lebo nemá vodu a už to ide. No tam už nastal problém s vodou.